Pri príležitosti 150. výročia narodenia a 77. výročia úmrtia biskupa Evangelickej cirkvi doktora Juraja Nožku, dolnokubínskeho rodáka a významnej osobnosti slovenských dejín, sa v sobotu 27. januára uskutočnili slávnostné služby Božie. Ich súčasťou bol aj seminár o jeho živote a diele a vystúpenie speváckeho súboru Základnej umeleckej školy Petra Michala Bohuňa. V službe Božie spoločne slúžili dolnokubínsky farár Rastislav Stanček, jasenovský Štefan Jakoby a seniorka Liptovsko-Oravského seniorátu Katarína Hudáková. Význam tejto slávnosti spočíva v tom, zdôraznil Rastislav Stanček, že sa koná na počesť človeka, ktorý na oltár cirkvi priniesol obeť celého svojho života. Život a dielo Juraja Nožku vo svojej kázni priblížil biskup Jan Midriak. Vyzdvihol najmä jeho vnútornú silu a pevné odhodlanie hájiť záujmy evangelickej cirkvi v neľahkých časoch národnostného útlaku i po vzniku samostatnej Československej republiky. Vtedy vznikla samostatná slovenská evangelická cirkev a on stál pri jej zrode a vlastne kládol s inými mužmi toho času základy cirkvi evangelickej. A my sa k týmto dňom stále vraciame. Od neho sa učíme nielen po tejto cirkevnej stránke, lebo on bol dejateľom i v politickom živote, spoločenskom, v národnom. Za jeho neúnavné snaženie na poli národnom biskup Midriak označil Juraja Nožku za kňaza podľa srdca Božieho, ktorého dielo nevyšlo na zmar a ktorého slovo nikdy nepadlo na zem, ale vždy bolo prijaté s veľkou vážnosťou. Biskup Janoška sa preto radí k takým osobnostiam slovenskej evangelickej cirkvi, ako bol Eliáš Láni, Hurban, Hoďa alebo Karol Kuzmány. Ja by som ho kľudne zaradil k osobnosti i Juraja Trnovského, ktorý bol tvorcom Citari Sanctorum, prvého spevníka Slovenskej evangelickej cirkvi, ktorý bol tiež v Liptovskom svetom tedajšom Mikuláši farárom. Riaditeľ Národného bibliografického úradu Miloš Kovačka vo svojom referáte vyzdvihol jeho nezastupiteľnú úlohu pri redigovaní cirkevných listov, zakladaní vydavateľstva Trnovscius, ale aj úctu a vážnosť, ktorú požíval ako poslanec Národného zhromaždenia Československej republiky. Keď je vítali prezidenta Masaryka, tak to bol on, ktorý vítal Masaryka v parlamente a povedal, nech vám žehná Hospodin, čo vraj prvýkrát zaznelo meno Bože v parlamente v tom čase. Vystúpenie biskupa Janošku v rodnom Kubíne na zjazde evanjelickej mládeže, ktorý sa konal v čase oslav 10. výročia vzniku Československa, kedy sa prihovoril vyše 3000 účastníkov, priblížil na základe archívnych prameňov primátor mesta Ivan Budiak, ale pripomenul aj smútok, ktorý zavládol v meste 27. januára 1930, keď prišla správa o jeho smrti. Mestské zastupiteľstvo rozhodlo pomenovať po jeho mene ulicu, v ktorej stál jeho rodný dom. Ulica Jánoškova v Dolnom Kubíne, kedysi nazývaná Vyšný koniec, existuje už 77 rokov. A za celý ten čas sa nestalo, že by chcel jej názov niekto zmeniť. Aj to je svedectvo o veľkosti človeka, po ktorom je ulica pomenovaná, zdôraznil primátor.
Lyžovačka sa konečne začala už vo viac ako 90 lyžiarskych strediskách na celom Slovensku. Prvé dva týždne lyžiarskej sezóny má za sebou aj vynovený skipark Kubínska hoľa a tak si môžu milovníci lyžovania a snowboardingu naplno vychutnať aj lyžovačku v blízkosti Dolného Kubína. Najdlhšia a najširšia zjazdovka na Slovensku, celkom 11 km upravovaných zjazdových a 10 km bežeckých tratí, 4 miest na lanovka, 8 lyžiarskych vlekov či bezplatné parkoviská a skibusy z Dolného Kubína. Aj to je skipark Kubínska hoľa, ktorá si pre milovníkov lyžovania pripravila na túto sezónu množstvo noviniek. Nechýba nová pretekárska zjazdovka, 4-kilometrová turistická trasa či detský park. Všetkých, ktorí milujú extrémne športy a divokú jazdu, určite poteší aj nová freeridová zóna. A snowboardisti si zas prídu na svoje v snowboardovom parku s vlastným vlekom a množstvom prekážok. Přijeli jsme z Čáslavy, ze Středočeského kraje a strašně se nám tady líbí. Jsme ubytovaní v Zázrive, ubytování nádherný, cenově přijatelný, počasí nám přeje, jsme spokojení. Prvý raz tu jesteśmy, bardzo ładnie. Je to veľmi dobre, zase slniečko svieti, veľmi dobré podmienky na lyžovanie. Spokojene, líbí se nám tady, krásne počasí, Kubínska hola je vyšperkovaná, líbí se nám tady. Co sa týka cenových podmienok, vyhovujú? Vyhovují, áno. Pre nás snowboardistov veľmi výborne, hlavne hodne prašanú a ten snowpark je perfektný. Dneska sme přijeli a od rána jezdíme a budeme ubytovaní niekde na Havrania, Skala, nebo jak sa to menuje ten hotel. Podmienky lyžiarske? Super. Sezóna sa rozbehla dobre, sú dobre snehové podmienky momentálne. No, s návštevnosťou, dá sa povedať, cez posledný víkend to bolo veľmi dobré, kde nám nestačili ani parkoviská, parkovacie plochy pre osobné automobily. Tie čakacie lehoty aj pri tom nápore víkendovom boli tak 5, 10, 15 minút maximálne. Denne si príde na Kubínsku holu zaližovať zhruba 2500 lyžiarov. Tí ocenia určite aj krásny výhľad na dolnú aj hornú časť Oravy, nízke a západné Tatry a protiľahlé Chočské pohorie, Malú a Veľkú Fatru. Lyžiari si pochvaľujú nielen výhľad, podmienky na lyžovanie, ale aj nový Kids Park s lyžiarskou školou. Je veľký záujem o to, ľudia sú skôr prekvapení, že to tu je a vracajú sa nám, takže tí, ktorí si tu odložia deti, tak samozrejme, že si ich na druhý deň odložia radiť znova. A čo sa týka toho, že či je o to záujem, častokrát prídu tu na rodiny si polyžovať s malými deťmi, ktoré v podstate nemajú kde odložiť. My tu máme okrem tohto lyžiarskeho pásu a snowtubingovej dráhy a nejaké hračky, plus máme odkladáren detí, my to tak voláme. Skipark Kubínska hoľa sa na konci minulého roka spolu s ďalšími 75 zimnými strediskami uchádzal o značku kvality. Aj keď sa medzi top 6 s 5 hviezdičkami nedostal, získal značku kvality so 4 hviezdičkami. Téme lyžiarskych stredisk sa budeme venovať aj na budúce. Už v najbližšom spravodajstve vám predstavíme ďalšie stredisko. Priblížiť Dolnokubinčanom súčasnú slovenskú tvorbu, to bolo hlavným cieľom koncertu Čelománie, ktorý v nedeľu 4. februára v rímskokatolickom kostole svätej Kataríny usporiadali Základná umelecká škola Petra Michala Bohuňa v spolupráci s Mestským a Farským úradom. Jozef Lupták, Jozef Podhoranský, Eugen Procháč a Jan Slavik. Štyria špičkoví slovenskí violončelisti a pedagógovia Vysokej školy múzických umení v Bratislave spoločne účinkujú v komornom projekte Čelománia asi 3 roky. Na dolnokubínskom koncerte si prišli na svoje skôr náročnejší poslucháči. V podaní kvarteta čelistov odzneli diela súčasných slovenských skladateľov Iliu Zelienku, Vladimíra Godára, Ľubice Salamon-Čekovskej, Jana Šimaja, Petra Martinčeka a Evgenia Iršaja, ktorý si nenechal ujsť premiéru svojej novej skladby. Nahrávka z koncertu v Dolnom Kubíne by sa mala objaviť aj na novom CD Čelománie z dielne tvrdošínskeho vydavateľstva Pavlík Records. Takmer celý svet oslavoval 14. februára deň svätého Valentína. Obchodníci, najmä kvetinárstva, zaznamenali väčšie tržby ako inokedy. Na podiv viac ľudí cestovalo v tento deň aj dolnokubínskou miestnou autobusovou dopravou.
Mesto Dolný Kubín v spolupráci so Slovenskou autobusovou dopravou pripravilo pre občanov valentínsky darček. V stredu 14. februára mohli všetci cestovať miestnou autobusovou dopravou zadarmo. Nie všetci však o tomto darčeku vedeli a pri nastupovaní do autobusu si chceli ako obyčajne kúpiť lístok. To teda neviem. Áno, viem o tom. A čo vy na to? No je to super. A vy ste vedeli, že je MAD zadarmo? Rozumne. Som nevedel, že to zadarmo je. Áno, niektorí vedia, ale niektorí tomu neveria. Bohužiaľ. Ako sa to prejavilo na cestujúcich? Je ich viac ako inokedy? Podstatne viacej. Podstatne. To plné spoje. Teraz akurát, čo bol taký prázdnejší. Vodiči autobusov pociťovali nápor cestujúcich už od rána. Každý cestovanie zadarmo privítal. Na staré časy, keď sa v autobusoch lístky nekupovali, si zaspomínali aj vodiči. No v pohode. Hlavne tých drobných by nebolo. No, nebol by to zlý nápad, ale čo by sme žili Cezare. Keby to bolo každý deň. Keby každý deň bol Valentín, bolo by dobre. Privítali by ste každý deň takéto služby? No, tak to by trošku moc stálo, mesto, viete ako. Ale raz za čas, hej. Dobre by to bolo, určite áno. Zvykli by ste si? Áno. Isté, že určite. Viete, pre dôchodcov je každá koruna dobrá. Podľa Slovenskej autobusovej dopravy prevádzky v Dolnom Kubíne sa v tento deň miestnou autobusovou dopravou odviezlo o 10 až 15% cestujúcich viac ako v iné pracovné dni. Dokonca niektorými spojmi cestovalo údajne až o 40% ľudí viac ako inokedy. Akciová spoločnosť Stredoslovenská energetika v útorok 13. februára odovzdala do užívania špeciálnej základnej škole pre zdravotne postihnutých v Dolnom Kubíne rekonštruovaný vykurovací systém na akumulačné kúrenie v hodnote 900 tisíc korún. Slávnostného odovzdávania nového vykurovacieho systému sa zúčastnili zástupcovia Stredoslovenskej energetiky, dodávateľských a investorských spoločností Krajského školského úradu v Žiline a Mestského úradu v Dolnom Kubíne. Erik Rekter, člen predstavenstva Stredoslovenskej energetiky, vo svojom príhovore zdôraznil, že podstatou nového akumulačného systému vykurovania je využívanie elektrickej energie vtedy, keď je najlacnejšia. Táto škola je našim pilotným projektom, na ktorom chceme ukázať, ako vyzerajú tieto moderné akumulačky, ako to funguje a vlastne aj ukázať, akú úsporu to prinesie. Rekonštrukcia vykurovacieho systému trvala pol roka a v objekte je nainštalovaných 19 nových akumulačných pecí. Od tohto nového vykurovania si hlavne sľubujem, že bude úspornejšie pre našu školu, že tie ušetrené finančné prostriedky, ktoré by sme vrazili do vykurovania celej tejto budovy, môžeme využiť na didaktickú techniku vo výchovno-vyučovacom procese pre postihnuté deti. Týmto ale rekonštrukčné práce v škole nekončia. Po úspešnom zvládnutí úpravy tried na prízemí, inštalovania nových akumulačných pecí ich ešte čaká dokončiť bezbariérové vstupy, vybudovať výťah a dať nové plávajúce podlahy. Mestské kultúrne stredisko prinieslo vo valentínsky večer divadelnú lahôdku s názvom Traja na hojdačke. Táto komédia súčasného talianského autora bola na základe svojho úspechu preložená až do 15 jazykov. V plnej divadelnej sále kráľovali herci divadla Vest, Michal Dočolomanský, Ľubo Roman a Emil Horvát s manželkou Vierou Richterovou. Na javisku sa v ich podaní stretli optimistický kapitán s dlhším vedením, pesimistický podnikateľ presvedčený o blízkosti smrti a spisovateľ filozof tvoriaci spojivo snahou situáciu racionálne zdôvodniť. Podarenú trojicu doplnila upratovačka, o ktorej však nebolo možné s istotou povedať, či náhodou nie je Boh. Tak táto hra je práve o tom a o tej rozporuplnosti, že sú veci medzi nebom a zemou a racionálne vysvetliť, ale tak vidíte, že celkom nie. Takže o tom paradoxe je táto hra. Životy postav sa zamotali vďaka situáciám, z ktorých dýchalo nadprirodzeno, a keď mal divák pocit, že nezvyčajné javy ako tak našli priateľné vysvetlenie, záverečné dejstvo hry Klbko neistoty opäť roztočilo. Publikum sa napriek tomu počas predstavenia neubránilo smiechu.
Každému hercovi to robí dobre, pretože tá odozva v tom obecenstve je taká, aká je, a potlesk je najväčšou odmenou pre herca. A možno je to aj tým, že vlastne ja mám ku Kubínu úplne iný vzťah ako povedzme Emila Mišo. Ja som tu začal svoju hereckú kariéru ako chlapec s víťazstvom na Hviezdoslavovom Kubíne, takže ja mám trošku iný vzťah. Možno, že aj obecenstvo má ku mne iný vzťah. Tuna je tradícia divadla, ochotnícke divadlo a tak, takže publikum je úžasné. No, bolo to veľmi krásne predstavenie. Vidno, že sú to profesionálni herci, že nerozhoduje aj ten vek ich, že vlastne už majú 60 rokov, viac ako 60 rokov a roka, že bol to krásny zážitok pre nás všetkých. Pekné bolo, dobre obsadenie a myslím, že aj úroveň bola celkom slušná. Čo vás najviac rozosmialo, alebo čo sa vám najviac páčilo? Myšlienka sa mi páčila, bola taká hlbšia, ako zvyčajne býva, a celkom spokojný som. V ťažkých bojoch o záchranu v druhej lige by mal Dolnému Kubínu pomôcť futbalista z krajiny 5-násobných majstrov sveta. Brazílčan Flavio Lima Ferreira je v Dolnom Kubíne od začiatku februára a zatiaľ sa mu to páči. Hrať futbal na Slovensko prišiel pred 5 rokmi. V súvislosti so svojím dvojročným pôsobením v Spartaku Trnava spomína hlavne na najznamejšieho brazílskeho legionára v slovenskej lige Fábia Gomeza a trénera Dušana Galisa. Som bol trénav predtým, potom mal nejaký problém toto vízum, zlomený ruku a išiel do Brazílie naspäť, ale teraz som vrátil do Dolného Kubína. Doma v Brazílii Flavio naposledy pôsobil v prvoligovom klube Mato Grosso. Aj keď doma je doma, netají sa tým, že na Slovensku sa má po finančnej stránke ďaleko lepšie. V krajine 5-násobných majstrov sveta je dobrých hráčov ako Maku a uplatniť sa je ťažké. Dolný Kubín má pred sebou ťažkú jar. A čím by chcel k záchrane klubu v druhej lige prispieť Flavio? Ja som útu a mu sa dajú góly, vieš, tak. Ne iba sám. A celý mústvo, každý pomoc, vieš, taký postup jedného kuby. Kým v brazílskom futbale dominuje technika, na slovenských trávnikoch sa podľa Flavia futbalisti poriadne nabehajú. Napriek tomu mu život v našej krajine vyhovuje. Páči sa mu aj v Dolnom Kubíne. To je dobré, vieš, taký iba zima, strašná zima, Brazília a celý rok 38 stupňov, 40 a tu je zima. 27-ročný Flavio Ferreira v súčasnosti nemá priateľku. Čo bude robiť vo voľnom čase, zatiaľ nevie. Lyžovanie to však nebude. Bol sa pozrieť na Kubínskej holi a vraj by si na to netrúfol. Fašiangi, obdobie svadie, plesov a zábav, ktoré trvalo od troch kráľov, sa skončilo 21. februára na Popolcovú stredu. Ešte predtým, ako sa začal pre kresťanov 40-dňový pôst, si Dolnokubinčania mohli v útorok vychutnať tohtoročný fašiangový program so všetkým, čo k nemu patrí. Tradičnej podoby fašiangov, ktoré sa spájajú s dostatkom jedla, pitia a zábav, sa držali aj dolnokubínski organizátori. Už od rána si tak ľudia mohli na Hviezdoslavovom námestí kúpiť hriaté, varené vínko či medovinu, ale aj pečené meso, klobásky, medovníky či tradičné fašiangové šišky. Popoludní nechýbali ani muzikanti. S fašiangovým pásmom sa predstavili folklórny súbor Rosička Rosa a deti zo základnej umeleckej školy Petra Michala Bohúňa. Návštevníkov dolnokubinských fašiangov neodradilo ani chladné počasie. Mnohí z nich prišli nielen kvôli hudbe a zábave, ale aj tradičným fašiangovým dobrotám. Varené vínko a šišky a masky, hudba. Čo by podľa vás na správnej fašiangovej veselici nemalo chýbať? No samozrejme, tanec, šišky a toho pochovanie basy. No čo, samozrejme nejaké riate. Riate a čo? Šišky, že? Riate, šišky a dobrá nálada. Posledný deň fašiangov je tradične spojený s pochovávaním basy. Túto parodickú rozlúčku s fašiangami na námestí predviedla dýchová hudba Oravanka z Trstenej. A ty basa naša, všetko mi uželejí. Ako ti seba, kde nikto volí, ako ti seba.
Dolnokubinské fašiangy ukončili deti spoločným karnevalom v Mestskom kultúrnom stredisku. Obdobie zábav a veselosti sa tak na 40 dní preruší a opäť sa môže začať až veľkonočnou nedeľou.